Peter Čisárik je odchytávač. Aha. Tak v podstate bližšie ako odchytávač by som to ešte definoval mapovateľ. Čiže ja sa vo svojom voľnom čase si vytipujem nejakú lokalitu, na ktorú prídem. Všetko, čo sa dá, to zmapujem, zapisujú sa všetky informácie. Počty. Ak nevyberieme toho hada spod stola, začne byť nervózny po chvíli. Vyberme ho radšej na stôl. Dobre. Mám mu hrať? Škoda, že to nie je Zdenka. Čo to je? Užovka leopardia. Uchyľa, tak. Leopardia? Leopardia, to je balkánsky druh. Takto vyberme teda, budeme sa tváriť, že sme jeho kamaráti. A môže aj to ako vyskočiť z toho zrazu? Nie, oni nemôžu skákať. Urobíš mi, keď zmizne. Bolia ju nohy. Urob to ty, že ty by som mohol nakloniť a... Ty, čo tak opatrne ideš, ty sa bojíš? Tak Vác sa nebojí. Tak, to vyzerá jak vretenica. Je to divokejší typ, alebo to už je skôr taký chovaný doma? A je to pôvodom z odchovu, ale v podstate oni to svoje prirodzené správanie až tak veľmi nestracajú, ako napríklad psi. Nedá sa to skrotiť úplne. Nedá sa to skrotiť, ale dá sa to naučiť, aby to tolerovalo toho chovateľa, aspoň čiastočne. Závisí od povahy toho hada. A to je jedovaté toto? Toto nie. Má meno? Rodové a druhové. Iba rodové, druhové, čiže linné, hej, že nič? Ja som nedal ešte. Žiadny jajničko. Ako spoznáš nervózneho hada a čo robiť, keď je had nervózny? Trase sa, tak, keď máme napríklad naše vretince, ktoré sa asi tak najčastejšie poznajú podľa toho, že sa stočí do toho SK. Ak mu dáte pokoj, tak sa potom odplazí preč a ak do neho budete ďalej... Tak vie zaútočiť. Nebezpečný had na Slovensku, okrem vretenice. Ani vretenicu by som nedefinoval ako nebezpečnú. Fakt, že oni utočia iba vtedy, ak sú zahnaní do rohu, alebo nemajú inú voľbu. Dať pokoj. Dobre, tá vaša profesia spočíva v tom, že vy spozorujete nejakého hada. Napríklad, aj pláza. Odfotíte, zaregistrujete a odošlete, aby sme vedeli, kde, koľko, aké tak sa nachádzajú. Ktoré sú také najsilnejšie hadie lokality na Slovensku? Na Slovensku? Pitonovce. Tak ja mám asi najradšie vretenice z našich hadov a na tie sú bohaté Liptov-Orava. Uh-huh. Aká až veľká môže byť vretenica? Do 60-80 cm. Treba dávať pozor, pozerať sa pod nohy, aby sme neublížili, aby sme my neprišli tak k úrazu. Presne. A už vás uhryzla niekedy vretenica? Vretenica nie. Nie. Už toto uhryzne, ale nič to neurobí. Nie, to je... Mali sme ešte v prvej sérii Inkognita, museli niečo natáčať s hadom. To bol náš tajný host, ja ty si hádal, viem. Jež. Mal panický strach z hadov a povedal, nie, ja sa naozaj bojím. A oni povedali, to je veľmi pokojný had. Ak by vás náhodou uhryzol, tak nezomriete, to vám garantujem. Oslepnúť by ste mohli, ale ne, nezomriete. Skvelé. Ak by tu sedela teraz Denka, tak už by tu nesedela. Máte, ja som bol v Kostarike a takéto sme našli v obývačke. Akurát, že to malo farby ako koralovec. A spievalo to. A bolo to jedovaté jak hovado. Hej, ale ja viem, že aj vy máte nejakú takú veselšiu príhodu s hadmi. Mám. Boli sme na jednej rodinnej oslave raz v okolí Bardejova. Ja som mal vtedy asi 11-12 rokov a už som sa tomu venoval. Pobehal som si nejaké miesta, našiel som malú žovku a nemal som ju kde dať, lebo som ju ešte chcel fotiť neskôr, tak som ju dal do vrecka a zazipsoval. A potom som tu mikinu nechal na hoteli, asi hodinu. A keď som sa k nej vrátil, tak som zistil, že na tej druhej strane toho vrecka bola diera a ten had tam už není. Až potom neskoro 2 týždne nám volali z toho hotela, že majiteľ hotela poznal mojich rodičov a vedel, že na čomu takému sa venujem. A volali, že sa našiel v jednej izbe taký malý had a nahlasili ho takí starší ľudia. Aj ste si ho boli potom asi vyzdvihnúť nejako, ne? Ako práskol ťahať. Neviem už, jak to skončilo. To už nepamätám. Nejako sa to vždy končí. Ale oni to už tak vyriešili. Peter Čisárik je mladý muž gymnazista, ktorý pravdepodobne teda v ďalšej kariére sa bude asi profesionálne venovať. Uvidíme, rozmýšľam nad tým. Tak ďakujeme veľmi pekne. Super. Je odchytávač hádov.